Takže čaute, to je Sebo a vítam vás do ďalšieho videa na hru Minecraft 1.6.2. Ešte vidíte tu dole. Takže dáme si sportboard alebo na let's play. Viete čo? Ja neviem, či by som mal... Sportboard ukážem, až keď to bude hotové. Dobre, možno i na to. Takže tuto sme skončili, dúfam to nebude lagovať, ale ani to nelaguje. Jeden taký mi napísal do komentáru, že je to o ničom, keď to laguje. Som napísal, že či je debil. Ale som nenapísal, ani si to vyskúšam, takže s takým dobrým programom ako je Minecraft. Či Minecraft, bandikami. Je 6:30 ráno, tak sa nedívte, že tu sa tu blbnem. Ale so slovami. A chcete dôkaz? Tak sa kúkajte. Posadíme to ďalej do teflaka. To je do. Tak. Ja som si toto chcel odložiť do truhly. Potom som sa chcel vydať do tej jaskyne s malocenými vecami. Ani nie s tak podcenými. Tak. Ja som vlastne ukradol týchto pár vecičiek, ale žiadne zmeny sa tu v podstate není. Iba som chcel hľadať na nové vlastne také patro, ale na to som nemal čas, bohužiaľ. Tak. Spoluhráči z hokeja mi hovoria, že dívaš on čo vydá a všetci kúkajú iba Gaga. Ja viem, že je Gogo dobrý. To je môj vzor, Gogo. Ale nemusím začať. Nie, proste som sa kúkal na jeho videa a začal som natáčať. Tak a teraz je tých videí pomerne menej. Asi viete prečo. A vy asi z tomto dielu postavíme druhé patro. Aby sme mohli, viete, píšte mi komentáre prosím vás, lebo to fakt naštvete. Slušný, vy nepíšete komentáre, ja mám 300 pozretí. Alebo koľko, možno aj cez 300. Ale prosím vás, píšte len tie komentáre a dávajte odbery a od vás nič iné nechcem, len komentáre a odbery. Fakt len to od vás chcem. Nič iné. Potom si môžete, ja neviem čo. Môžete proste len tie komentáre. Všetci píšte komentáre. Ja chcem proste iba tie komentáre. A vlastne chcem vám povedať novinky o Minecraft 1.6.2. Proste, jak ste mohli počuť, už sú tu aj kone. Sú tu kone a tak. A ináč, sú tu koberce. Toto je na kreatívu, neviem ako sa toto vyrába koberec. A keby som vedel, nemám dostatok hliny na to. Jablka, tie si nemáme, budú potrebovať aké to jedlo. Taká potrebuje dojsť. Takže toto si vezmeme, čo tu hodíme. Dúfam, bude výprava úspešná, tak ideme na to. A na to ešte 5 minút. To je taký part. Začnem zase natáčať Minecraft, lebo viem, dlho som nenatáčal, veľmi ma zobrali tie vlogy. Začala natáčať vlogy, tak viete, rozklik do kúka. Ja bývam v Trenčíne, no v takej dedinke pri Trenčíne. A proste je to dobré. A proste keď vás stretnete v Trenčíne, trebárs dneska môžete ísť pred
môžete ísť na autobusovú stanicu, keď ma chcete vidieť. Proste je pondelok. Proste... Už som po toto. Bola podzemná výša. To bolo podzemné ľady. Mal niečo nové svine. Jak to mal niečo nové? Tak to bylo. Prčic. No, a mali bychom sa pripraviť. Pôjdeme hlbšie. To hlbné je. Ideme tam. Ale čo? Je to len hra. Dobre, nebudeme sa stratiť. Debil, mal som si dobrať fakle. Dobre, to chcem. Čo je to láva, čo sa tu zlieva? Nie. To nebude spawn. Na niečo, to viem. Lebo je tu láva. Kde to bude spawn? Takže leso, dobre, to si naťažíme, potrebujeme raz za čas trošku železa. Mám 17 a nie som prvý. Dokáže baviť jediný. Takže paródia. No. Budem rozprávať ako chrabloš so špolkou. Rozprávať aj takto. Do kúda. Čo to je obsidia? Fuck you! Prčic. to? Co to stojí za to? Ty vole. To je nevidět. To by se nám hodilo. Go. Kde bude. Takže tento pad je tam. Dobre, ale akože dostaneme hore. Je problém. No dobre, takže v tomto videi sme našli zlato do kúria. Je tu lava. Hej, počkajte. Ako to vymyslí, a pôjde hore. Takto sa tam blokujeme. A máme novú časť, neviem. Rozhodol som sa, nebudem blokovať. To ja nepoviem. To si budeme musieť spraviť nejaké schody. To nebudú zároveň príšerky. Bez príšeriek je tieto ničo, ne? Príšerky ideme len pre vás. Craft je dva. Tak. Dobre, no nech ma to nikto neutil. Prosím. Nie, ja som zabudil. No to počít. Jedu. Keď to osvietlie, teraz pôjdeme sem. Jasno, máme nové ťažičko, takže to bude v dnešnom parte všetko. Ja si idem odložiť veci do domčeku. A asi si postavíme železné dve, no a došli sme do Dobra. Ja som odpávala, že? Ale bude už iné na nič, keď už nemáme za to. No. A to